Čau, ja ťa vítam. A dneska to máme zase z inej hry, dneska je to Valorant. Dnes už video môžeme ísť na to. OK, takže pikujeme postavičky. Ja by som čo ja viem, pikol, akože ja ich moc nemám, nemám skoro žiadne. Ja aj veľa akože neviem, čo z nich robím. Ja skúsim pichnúť. Go, let's go. A keď absolútne neviem, čo robí Jet. Ja už som ready, moji teammate nie sú ready. OK. Máme tu zatiaľ, že si môžeme nakúpiť a pripraviť sa. Už asi na spawne to už začína. Ja som akože pozeral nejaké pár videí, že prvé si vždy kúpek host. Neviem, môžeme sa, že či to aj vy tak kupujete, alebo či kúpete armor. Ja akože z CSK som zvyknutý, že kupujem armor. Ideme si to aj vyskúšať. Máme nadstavený crosshair. To sa aj nevšimol, som aj nevedel. A mám abilitku. A ono sa si hýbe nejak rýchlo. Potom celá sa ich bojím. Reloading. Many enemies be. I'm so scared, guys. I'm so scared. Proste konec. Teraz idem pustiť. One enemy remaining. Spike down, B. Ne. Ja mierim na hlavu. Spike is B. Ale akože, podľa mňa je to dôležité mieriť na hlavu. Reloading. Máme to lepšie, keď mierite s tým bandelom a takými. OK, teraz som si už kúpil možno armor a asi host. A musím si nastaviť ešte menšiu senzitivitu, lebo mám strašne veľkú. Dajme, kde sa nastavuje controls určite. Ne, crosshair to tiež nie. Sensitivity tomu ver. Každý 0,6, no. Ale by som to ešte na tú 0,5. Ten 459 to je jedno. Neviem, je to Ačko? Zatiaľ neviem asi. Asi plantuje na Ačku, hej. OK, typek. Mŕtvý. Neviem, čo mám za zbraň. To je asi smoke. Hej. Ne, zabil ma šerifom. To šerifa mám docela tiež dosť rád. Idem mu dozad. Náš typek. Vidíme. One enemy To remaining. bolo úplne zadarmo. Ukážu. A stihol to, nice, pekne. Teraz by som už kúpil, lebo už máme peniažky, vandal a nejaké tie naše boosty. Ja dobrá to mám. Asi teda. Nej som si tým istý. Áno. Spike down, B. One enemy remaining. Pekný kill. Ne. To som vôbec nečakal. Nevadí. Chcem si to už vyskúšať, čo robí toto Ečko. Dá sa jumpnúť? Nedá. Ty kokšo. OK. Tu hodím smoke, OK. A tu vyskočím, OK. To postavičku som raz hral. Pamätám si. Nejaký som moves. Ne, jaj. Nezabil som ich, ale jeden určite bude low, podľa mňa. Naši teammates to dajú. Vyzerajú, že sú dobrí. Jaj, nevadí. Poď. Nevadí. Chcel by som dať strašne radiantná. Ale to je plánne možné, ak to teraz začnem hrávať. Počkaj. Neviem, co nedá asi. Strieľa cez steny. Spike down, B. Spike is B. Reloading. Vandal? One enemy remaining. Nice. Pekne. Locating targets. Keď sa tu nikto nejde. Že tam bol týpek, neviem, nejsem si istý. Tomu ver. Spike down, B. Som o ňom vedel, počul som to. Ne. Ja som sa nevšimol, nevadí. 30 seconds left. Nevadí. Ma dobre zahral, a teraz je brať šerifa. Som zdával zbraň, hej, v CS-ku. Nevy teraz práve. Drone going out. Sebe hlavne bacha. Oh! Nice! Blocking sight. Jaj, neviem ako to tu moc funguje. Choď asi pušnúť. Ale pomôž. Nice. Keď teraz možno, že pojmu na vandala. Hej, mám 4900, nice. Mega good. Urobím to ako keby som dal Kvéčko, Ečko, Cčko, alebo C. One suppressed. Missile Vidíte ho deployed. tam? Enemy Jo. kill. Ja som sa zlakol. Musíme pozerať každý pík, kde sa môžu objaviť tí hráči. Ja sa ich bojím.
A to? Sú nejakí, hej. Tu vidím. Last player standing. Neviem, či mi to dal, ale to zabijem na jednu hlavu. Na jednu ranu. Jaj, nevadí. Ale pekne to on hral. Ten proti nám. Vie to hrať. Chcelo by to lepší ten crosshair. Let's To go! sa vôbec nepáči. Puškou. Nie veľmi som dobrý. Á, zabili sme sa, nice. Berem to. No charges To je moje. left. Jaj. It's Koľko mine, stojí? Jaj. and I will kill Dáva to na jednu defend ranu. it. Ja neviem. No, I need a drop. Nech rýchlo. Nech ho spotne. One suppressed. Díci tu pláme niečo majú, pláme to niečo skrývajú. Áno, myslel som si, že tam bude hore. Čo tam bude, že čo tam... Headshot. Né, to bol taký pekný kill, keby som ho ešte zabil. To by som dal. Tento skôr ja som tak nechápil, by som ešte chcel. Okej, kúpime teraz zase Vandala. Máme full, máme tie full, čo to je? Abilitky. Je zase na bečko. Vyzerá, že to vie hrať, pozrieť na tie svaly na ten. Launching missile. Sa bojím. Nice. One enemy remaining. Nice. To bol Aw, pekný kill. can't res yourself? Nice, okej. Že to 8-3. A že už to akože skončí. Už treba 17, akože to sleduje. Som povedal, som myslel, že to treba tak kratšie táto jedna hra. Že bude tak do 7. Asi jak v CS-ku možno. Locating targets. Vôbec neviem. Som tu bol. One down. My Nice. ult's ready. Nice. No, nevadí, ale dobré si myslím. Last play. A tým boxom zase. Spike planted. Áno, pekne. Hej, som switchli sajty. Attackers win. Jaj. I was there last, not Nice, yours. hraj si to. Do 13, nice. Môžeme spávať, že máte tento Valorant. Ktorý ako... To bol som najlepší, nice. Že sa vám video páčil, dajte like, odberajte sa. Čau.